Napísala mi Emily. Luci, ja už fakt neviem, čím to je. Niektoré ženy majú dlhodobé, pekné vzťahy a ja za každým, keď niekoho stretnem, tak to najprv vyzerá super, veľká láska a potom o neho prídem. Buď si nájde inú, alebo sa odmlčí, ghostne má, alebo niečo a ja už fakt neviem, čo mám robiť. Som Lucia Wolf-Klapáčová, autorka knihy Odvážne ženy a vzťahová expertka ocenená týmom Tonyho Robbinsa, áno, tým veľkým americkým Tony. A dovol mi povedať ti k tomu toto. Ak si na tom podobne ako Emily, ak ťa muži opúšťajú bez vysvetlenia a nachádzajú si iné, ghostujú ťa, tak to nie je pre ten dôvod, a tak to nie je ten dôvod, pre ktorý si ich stratila, je to dôsledok. Po tým hlbšie totiž existuje skutočný dôvod, pre ktorý ho strácaš. Preto klikni na link nad alebo pod týmto videom a stiahni si môj e-book, ktorý ti dávam zadarmo. Volá sa Naozajstný dôvod, pre ktorý ho strácaš. Urob to, pretože je to pár minút čítania, ale príde ten aha moment, kedy si povieš, to vážne, to je ono. A zistíš, že to nie je tak komplikované, ako si myslela. Stiahni si e-book hneď teraz, pretože je čas prestať strácať dobrých mužov, prestať strácať dobré vzťahy. Tie vzťahy, ktoré majú odísť, nech odídu. Ale tie, ktoré môžu byť dobré, si môžeš udržať. Len potrebuješ vedieť, čo je ten naozajstný dôvod, prečo si o ne doteraz prichádzala. Takže ešte raz, klikni na link nad alebo pod týmto videom. Keď ho nevidíš, napíš do komentára e-book, pošleme ti. A potom mi prosím napíš svoje uvedomenie. Budem veľmi rada. Teším sa a veľmi ti držím palce.